Reach down. Dámy a páni, ešte predtým ako začne toto videjko by som vám chcel ukázať takýto môj darček, ktorý som dostal na narodeniny. Toto je obraz, áno, dostal som to k narodeninám. Je to od používateľa, ktorého máte tu hneď napísaného, myslím, že... Neviem, je to môj kamarát, neviem presne, jak sa volá na Instagrame, furt si to mení. Takisto on mi robil aj fotky, ktoré mám na osobnom Instagrame, ktorý je hneď tu tiež. Ak by ste chceli nejaké fotky alebo nejaký obraz namalovať, to je jedno aký kľudne, môžete aj 2-metrový, on vás namaluje, peniaze, to už sa dohodnete. Dôležité je to, že prosím vás, podporte ho, bežte tam hneď, dajte mu follow na jeho Instagram, kde ho podporíte. Kľudne môžete podporiť aj môj Instagram, ja to nežiadam, hlavne jeho podporte. A keby ste chceli nejaký obraz, tak si ho rozhodne objednajte, stojte za to. Kvalita, za roka neviem, či tam je, ale kvalita tam je určite. Má veľmi šikovné ručičky. Bez dvojzmyslov. OK, dámy a páni, vítajte pri novom videjku po mojich narodinách. Po tom mojom vlogu, ktorý som točil. Áno, táto storička už je celá, už sa môžem kľudne takto opierať. Can you do this? Presne tak. Máme ešte tu ďalší darček, ktorý som točil na vlogu. Ten vlog neuvidíte, lebo sa mi stalo niečo s premiérom a nešlo mi tam hodiť video. Takže páne, ja vám tú klávesnicu ukážem. Toto je ona, keby dačo. Tak, ale toto video netočím preto, aby ste sa pozreli na moju novú klávesnicu, aby sme počuli nové tykanie, by the way, brown switche. Ale to video točím preto, lebo dnes... Pretože vyšla nová zbraň vo Fortnite, konkrétne to je Heavy AR, čiže AK-čko, normálne, budeme to volať AK-čko, nebudeme to volať nejako inak. Normálne AK-čko a dneska si dáme nejaký gameplay s tým AK-čkom. Asi najrýchlejšia spôsob, najrýchlejšia cesta, ako získať to AK-čko je padnúť do tilty, čo dneska budem robiť. A pokúsim sa vyhrať, alebo teda úzku. Dať si s ňou čo najviac skillov a... umiestniť sa čo najlepšie. Ešte taká menšia pripomienka, že dneska som toho moc nenahral, takže keď sa mi nebude dariť, je to taká menšia výhovorka. Ahaha, básek. Ja nevidím. 150 iba. Dobre, veď za to. Ale čo? Kamír bojí. Iba 25 na mojom. Tak málo. Neviem, na tých typkov third party musí byť. Sorry boys, but... som stopočaný. Ja to tak milujem, third partyovanie. Mobum. Som ťa pekne odžubal. Zatiaľ som ich fajne vytrolil. Avšak to boli noobovia. Neboli to žiadne pekné skilly. Sice to bol John Wick, ale... Nikdy neprídi o high ground. To sa potom stane.
to mám? Ja mám materiály? Nie. Čo to robím? Jaj. Preto to je brzka zlá na blízko. Na ultra blízko. Na šťastie, typek. Boy. Ale dva je po mne, toto. To čo bolo? Čo bolo? Čo? Na pani, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, že ste to pozerali až sem. Ak ste tu noví, nezabudnite mi dať odber, samozrejme like, keď chcete, tak tam dajte. Keď sa vám ľúbilo toto videjko, aby som vedel, či mám točiť ďalšie takéto videjka, alebo nie. Pod týmto videom budete mať link na môjho kamoša Instagram, ktorý robí tie brutálne obrazy, ale aj mega fotky. Samozrejme na môj Instagram. Osobne, ak by ste chceli, ale bude tam aj na YouTube, Instagram. Áno, dobre som to povedal. Môj Snap, na môj Twitch, Snapchat a Twitch. Už som povedal, nie? Twitch, Snapchat a Instagram. Všetko som povedal. Dobre, ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Prajem vám krásny zvyšok dňa. A ospravedlňujem sa, ak toto video nevidie vtedy, kedy bolo točené. Čaute. Niekde pikuj. Ja iba vykúknem hore a dám mu hlavu, asi dúfam. A tam sa páťa dva týmy, no. Zabijem ich všetkých a môže byť. No dobré, hlavne nekúkuj furt, kto ti točí radí, nebo. Kúkaj cez tie dierky, kúkaj cez tie dierky v dreve. Pozor, typek napravo, pozor, typek napravo, typek napravo. Ja idem dozad, ja idem do ryči. To sú noskyni u mňa, pozor, u mňa sú noskyni. Jeden nok, jeden nosky nok. Druhý má málo. No, mŕtvý. Jeden tu za mňa skoupuje. Joj. Dobre, zaskočil.
Áno. Nie. Tu sú asi u mňa. Nie. Áno, tu sú. To pizde, ja sa zastávam, tuto. Nie. Knock, jeden knock, jeden knock, jeden knock. Je to tam! Kámo, vydáme vid v turnamentoch! Kokos, vid v turnamentoch! Ja som to ešte nahrával. To co dám do videa ešte. Ty kokos! Sice má to hroznú kvalitu mikrofónovú, ale kokos! Jo! Toto si musím odpať. Kámo, fážne! Ojojoj! My sme super. Dominik, nerob! Dám na snap. A ja. Ideš ponovo sa tá zóna zmenšuje ďalej. Turnaj je mekej, ne?